Pre mnohých sa internet spája aj s nakupovaním. CDčka, DVDčka, knihy, ale už aj spotrebná elektronika či domáce spotrebiče. Najčastejším spôsobom platenia je pritom kreditná karta, prípadne internet banking. V súvislosti s tým sa však užívatelia obávajú zneužitia údajov, ktoré sa takto zadajú. Pozrite sa preto na jeden z viacerých spôsobov, ako sa možno chrániť. Stálou hrozbou sú pre užívateľov rôzne škodlivé programy, ktoré sa snažia zisťovať údaje o užívateľovi, no najmä o jeho kreditných kartách a internet bankingu. Veľmi často sa dostávajú do počítača prostredníctvom elektronickej pošty. Rôzne e-maily pritom vyzývajú užívateľov, aby klikali na súbory v prílohe. Keď na to kliknete, tak si pustíte do počítača povedzme nejaký keylogger alebo niečo, čo sleduje vašu aktivitu po internete, nahráva povedzme vaše údery klávesnicou, keď idete na svoju internetovú banku a potom vám niekto môže napríklad vyberiť aj váš účet. Aj preto je lepšie pri internetových platbách radšej nič nezadávať. Ako však potom vyplniť požadované údaje? Jedným z riešení by mohla byť aj bezpečnostná aplikácia ID Keeper, ktorá je spojená s kreditnou kartou Blue. V podstate ide o bežnú kreditnú kartu, s ktorou možno platiť v rôznych termináloch. Popri bežnom ochrannom magnetickom pásiku má však navyše aj bezpečnostný čip, ktorý sa dá využiť aj na internete. Možno ju preto označiť za hybridnú kartu. Na čip karty Blue si môže držiteľ karty uložiť svoje osobné dáta, svoje prihlasovacie mená, heslá, obľúbené webové stránky a čísla kariet, ktorými nakupuje na internet bezpečným spôsobom. Na to, aby sa dala karta využívať, je potrebné k počítaču pripojiť jej čítačku cez rozhranie USB. Rovnako je potrebná aj inštalácia a nastavenie samotnej aplikácie ID Keeper. Čip na karte má svoju vlastnú pamäť s veľkosťou 2,4 KB. Do nej si môže užívateľ vložiť všetky heslá, ktoré na internete využíva, rovnako osobné údaje a tiež čísla ďalších kreditných kariet. Karta Blue môže potom nahrádzať aj iné kreditné karty. Výhoda aplikácie ID Keeper, že vás neobmedzuje iba na používanie karty Blue, ale môžete sa rozhodnúť, ktoré nákupy alebo ktoré položky chcete uhrádzať kartou Blue, ktoré chcete uhrádzať ďalšími kartami, ktorých ste vlastníkom. Aplikácia ID Keeper vám umožňuje uložiť do zoznamu vašich kariet rôzne typy kariet. Ako to teda funguje? Ak už má užívateľ uložené svoje heslá a čísla kariet, môže začať nakupovať. Ak sa potom pri tejto činnosti dostane k samotnému formuláru, ktorý od neho žiada potrebné informácie, nič už vyplňovať nemusí. Pri samotnom platení prostredníctvom aplikácie ID Keeper nemusí opätovne zadávať tieto dáta, ale jedným kliknutím preniesie tieto dáta do počítača, čím sa výrazne zvyšuje bezpečnosť pri nakupovaní cez internet. V praxi to znamená, že sa takto dá chrániť pred programami, ktoré zisťujú to, čo užívateľ zadáva na klávesnici a potom to ich tvorca môže zneužiť. Karta je chránená vlastným identifikačným PIN kódom. Samozrejme, ak by ho aj užívateľ zabudol, k údajom sa môže ešte dostať pomocou záložnej otázky, ktorej znenie spolu s odpoveďou si vopred zadal. Ďalšou ochranou údajov na karte je ich bezpečnostná záloha v počítači. Pre prípad, že klient kartu stratí alebo mu je ukradnutá a tieto dáta, o ktoré by za normálnych okolností prišiel, má si ich možnosť uložiť bezpečným spôsobom do počítača. Aj táto funkcia je potom chránená špeciálnym heslom. Výhodou je však to, že keď sa užívateľ dostane k novej karte, môže si na ňu jednoducho preniesť všetky uložené údaje. Väčšina platobných a tiež kreditných kariet má zatiaľ k dispozícii len magnetický pásik. Postupom času by sa však mala rozšíriť generácia čipových kariet, čo prinesie na jednej strane väčšiu bezpečnosť a na druhej aj možnosť využiť čip pri rozširovaní o rôzne aplikácie.